Ahojte, svetielka. Zdravím vás z prekrásneho Yosemitského parku v Severnej Kalifornii. Práve zapadá slniečko a ja by som sa na tomto mieste chcela v krátkosti vyjadriť k tomu, že tak ako kedysi v Tibete, keď ľudia cestovali, putníci chodili po horách, obchodovali, tak vždy sa vtedy, keď sa končil deň, zastavili, aj keď sa nikam ponáhľali a približne takú pol hodinku vždy meditovali a poďakovali sa tomu dňu, ktorý odchádzal, za to, čo všetko nás ten deň naučil, čo všetko sme pochopili. Poďakoval sa za všetky dary, ktoré sme dostali, za všetky príležitosti na to, aby sme mohli chápať veci, ktoré sme predtým nechápali. A ja osobne tiež, keď sa končí deň, a jedno, či som niekde vonku a sedím v aute, tak zastanem, alebo keď som doma, alebo aj tu, keď sa vraciam z prechádzky po Yosemitskom parku, tak sa zastavím, posadím, pretože ja cítim veľmi silno, ako sa moja energia mení. A vyslovene cítim, že moje telo a celé moje energetické pole potrebuje tú pauzu, ako keby sa preprogramovať, preradiť rýchlosť na ten večerný režim. Čiže odporúčam aj vám, ktorí chcete na sebe pracovať, že ten čas, kedy sa deň mení na noc, je veľmi dôležitý pre naše telo. A je dôležité sa zastaviť, poďakovať sa za deň a privítať večer. A uvidíte, že tie zostávajúce hodiny toho dňa, keď už musíme svietiť žiarovkou, sú potom oveľa krajšie a magickejšie. Tak pekný večer, krásny dník.